Kde sa vzala, tu sa vzala, bola raz jedna kráľovská rodina. Žil v nej kráľ Vevevo, kráľovná Domena, princ Zavináč, princezná Eset a radca Vúgu. Bola to moderná rodina, lebo deti boli strašne závislé od internetu. Veď poznáte to. Moderná doba. Jedného dňa sa im vypol internet. Prečo nefunguje internet? Vypol sa mi hra! Laca, odkaz kontrol. Dovolím si poznamenať, že ste už 2 mesiace nezaplatili účty. Zaplatili? Nie. Tak zaplaťme teraz. Ale z čoho, pán kráľ? Kráľ minul všetky svoje peniaze na nákup nových šiat pre dceru, na nové hry pre syna, na výrobu nových kál, na diaľnicu D1, zvýšil dôchodok dôchodcom, na finančnú pomoc Grécku a na odstranenie ropnej škody v Mexiku. Čo tu chodíte taký blázon? Kto si? Radca. Tak niečo poraď. Pán kráľ, mohli by sme dať vyhlásiť, že kto obnoví internet v našom kráľovstve, ten niečo dostane. Dostane môjho syna za ženu a moju dceru za muža. Chod to vyhlásiť. Dobre. O pár dní prišiel obchodný zástupca. Dobrý deň. Prišla som vám ponúknuť internet, ktorý je úplne zadarmo. Máte ho na celý rok úplne zadarmo, a musíte podpísať pár papier. Pán kráľ, nepodpisujte to. Tu to takými malými písmenkami je napísané. Na začiatok 5000 eur. Vypadnite. O ďalšie 2 týždne prišiel hacker. Dobrý deň, vaše veličenstvo. Prišiel som vám zapojiť internet úplne zadarmo. Úplne. A ako to viete zapojiť? Na čierno, na bielo, na modro, na zeleno, na ako len vy budete chcieť, len potrebujem vidieť váš Wi-Fi router. Náš Wi-Fi router je. Už to ide? Už áno. Už to funguje? Tak chcete môjho syna za ženu alebo moju dceru za muža? Radšej vašu dceru za ženu. A nestačí vám radšej môj Facebook alebo telefónne číslo? Stačí. To je moja vizitka. Ďakujem. Už to máte poslané. Kráľ sa tešil, ako dobre a lacno zase zapojil internet. O 2 dní na to prišla polícia. Toto je policajný zásah! Ruky na hlavu! Zapýtam ho zapojenie do tajných súborov armády. Všetci zostali zúfalí. Radca poznal starčeka. Pani kráľovna, poznám jedného starčeka, ktorý by tento prípad možno vedel vyriešiť. Priveďte ho. Sadnite si. No, aký máte problém? Môjho muža odviezli do väzenia, moje deti sú bez internetu. Sme strašne zúfali. Bez internetu? Ako je čo? Internet je predsa si načetovanie z kamarátmi. Hranie nových hier, kde musí vyskúšať novinku. Hranie hier, četovanie s kamarátmi. Môžete ísť von na lúku a tam sa s kamarátmi hrať aj rozprávať. Ja keď som bol malý, som nemal internet a aj tak som bol šťastný. No princ a princezna, mohli by ste to skúsiť? No, mohli.